Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Najčastejšie pečeným koláčikom u nás je sypaný jablkový koláč. Suroviny len jednoducho miešate, naukladáte a upečiete. Netreba nič mixovať ani šľahať. Na jeho prípravu budete potrebovať v rovnakom množstve 125 g múku, krupicu a trstinový cukor, 4 jablká, 1 čajovú lyžičku škorice, 250 g tvarohu, 1 vajíčko, deci mlieka, sáčok vanilkového cukru, podľa chuti hrozienka. Ako prvé si zmiešame múku s cukrom. Túto sypkú zmes si následne rozdelíme na 3 časti a na striedačku ju budeme vrstviť s jablkami a tvarohom. Nastrúhaným jablkám si pridáme škoricu. Ja už sem nepridávam cukor, pretože mám sladké jablká, ale ak sú kyslejšie alebo máte radi sladšie koláčiky, kľudne si pridajte. Pripravíme si i tvarohovú vrstvu, zmiešame si tvaroh s vanilkovým cukrom, mliekom a vajíčkom. Keramickú formu na koláč si vytrieme maslom, aby sa nám koláčik neprilepil. A môžeme začať vrstviť. Začneme s 1/3 sypkej zmesi, ktorú nasypeme na spodok našej nádobky. Na ňu navrstvíme nastrúhané jablká. Nasypeme 2/3 sypkej zmesi, tvarohovú vrstvu a hrozienka, ktoré som uložila len na polovičku koláča, lebo ich nemá každý u nás rád. Mohla som ich však umiestniť skôr pod tvarohovú vrstvu, aby nesvareli. Na záver ide posledná tretia časť sypkej zmesi. Celý koláč posypeme ešte škoricou a starostlivo na mnohých miestach poprpicháme vidličkou. Na vrch poukladáme plátky masla. Takto pripravený koláčik pečieme pri teplote 170 stupňov asi 35 minút, až kým nám okraje nezačnú hnednúť. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.